tomto videu som vytvoril vlastnú reklamu na Ronaldovú voňavku. Cristiano Ronaldo je pre niektorých najlepší futbalista histórie. Má svoju vlastnú značku CR7 alebo rôzne voňavky Cristiano Ronaldo. Ja osobne túto voňavku používam, takže skúsim si na ňu vytvoriť reklamu. Nezabudni mi dať like, odber, sleduj ma na mojom Instagrame, ktorý máš dole v popise a ja vám ďakujem za 100 odberateľov, ktorí ste mi dali na mojom kanále. Ideme na to. Ako prvé natočím záber, kde vstanem, napijem sa vody a potom si všimnem na stole tú voňavku a v ďalšom zábere ju potom budem hádzať. Takže teraz bude záber, ako budem sedieť na posteli tu a hodím stadiaľ tú voňavku tuto na stôl. Today's gonna be a good day, wake up. Today's gonna be a good day, wake up. Today's gonna be a good day, wake up. Today's gonna be a good day. Set your affirmation. To by sme mali a teraz natočím záber, ako si dám odber, pretože mali by si dať odber a odídem vlastne s tou voňavkou preč. Aspirations, I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. Teraz spravím záber, ako vlastne spravím brúšak, lebo Ronaldo je známy tým, že veľa cvičí na brucho a z toho brúšaku vyhodím tú voňavku a dám s ňou battle flip. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Let's go! Today's gonna be a good day. Wake up! Today's gonna be a good day. Wake up! Ďalší záber bude, že kopnem loptu, ktorú mám tam pripravenú. Na nej stojí tá voňavka a voňavka musí spraviť zase battle flip a uvidíme, jak mi to pôjde, takže idem na to. Takže podarilo sa mi to dobre dať, ale toto sa nepočítam. Always do it on my own, so I gotta get through it. Let's go! Teraz k tomuto nakráčam a spravím s tým rainbow flick a chytím to. The thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up with no regrets, live with every breath. See my message start to spread, and I had so many dreams. Then you hit your teens, life ain't... Takže teraz natočím posledný záber a to bude vlastne, že prídem z týchto dverí, vyťahnem si voňavku a navoniam sa. A inak pre tých, čo ste si mysleli, že som to s tou voňavkou reálne hádzal, musím vás klamať. Voňavka tam nebola, pretože nechcel som si ju rozbiť, ale dúfam, že mi to odpustíte. Ideme na to. Really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep... Let's go. Toto je koniec tohto videa, nezabudnite mi dať like, odber, sledujte ma na mojom Instagrame, ktorý máte dole v popise a užite si výsledok tohoto všetkého. Dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.